Turisti, ktorí toho leta navštívia Kovačicu, poznatú po naivnej umetnosti, hodni vidieť veľmi interesantní stvari i dožiť príjemné chvíľky u tým mesce. Valalský turizem i gastronomskí specialitety vše bardziej pricahujú navštíviteľoch, tá prez ljeto Kovačica má i do 2000 hostov na deň. Najveće jest inozemnih turistov, ktorí so kruzerami prichodza do Beogradu, zastanovujuše na Kalemegdanu, prichodza tu, gdje ih dočekujeme so jednim malim performansom u formi prezentaciji galeriji i umetnikoh na Ivi. Turisti uglavnom kupujú miniatúry, rідше drahocínne sliky, bo neobchodné okremne došľebozenje, že by ich preniesli pre ich hranici, hovorí direktorka galerii. Kovačica ostatní roky ponúka vševecej zmescenia i gastronomskí specialitety u valalských gazdovstvoch. Ročne ju navštívia okolo 3000 turisti, tá preto potrebné prešíriť kapacitety u privátnym zmesceniu, hovoria u tej obštiny. Navštíviteľe še môžu ošvidiť na lokálnych otvorených i zavartých bazénoch, tu i sauna, sala za vežbanie a restorány ponúkajú rýžne specialitety internacionálnej i nacionálnej kuchni. Turističné ponúkanie obštiny Kovačica oblápia i odchod do dvoru rodného kraju Michaila Pupina. Jeho chyžu i memoriálny komplex prešloho roku navštívili kolo 6000 turisti, od ktorých 1500 boli zo inozemstva, co najiste značné za mesto, kde žijú len 800 žiteľe.